malé divy ráno. Tak sa poďme na to pozrieť. Dobré ráno. Pozdravujeme z Maldív, kde je aktuálne niečo po 10. hodine. To znamená, že máme len 4-hodinový časový posun, na čo sa dá veľmi rýchlo zvyknúť. Napriek tomu, že je len niečo po 10. hodine, tak je tu už aktuálne dosť teplo a slnko poriadne práži, tak sa ospravedlňujem za tie slnečné okuliare, ale ináč by sa mi to veľmi ťažko natáčalo. Nachádzame sa práve v novootvorenom rezorte japonského architekta Yamazaki, ktorý je tak trošku postavený v minimalistickom štýle a ponúka väčšinu ubytovania v takýchto vodných vilkách s privátnym bazénom, a odkiaľ sa dostanete veľmi jednoducho k vlastnému korálovému rifu s bohatým podmorským svetom. Maldivy ponúkajú niečo pre každého, tak pre tých, ktorí radi šnorchulujú, alebo len tak leňošia na pláži, ale aj pre tých, ktorí majú radi vodné aktivity. Ak sa rozhodnete, že by ste chceli ísť práve za týmto a trošku aktivnejšiu dovolenku, tak odporúčam vybrať si väčšie rezorty, pretože na Maldivách je viac ako 200 rezortov a každý rok pribúda ďalších 5. Tie väčšie rezorty prejdete tak za pol až 3/4 hodinu a tie menšie, ako je napríklad tento, za 15 minút. To znamená, že ak sa trošku bojíte toho, že je to príliš malý ostrov, tak treba vyberať podľa veľkosti. Tie väčšie ostrovy okrem iného majú teda bohatú ponuku vodných športov, či už sú to vodné lyže, wakeboarding, ale aj parasailing, kitesurfing alebo surfovanie pre tých aktívnejších. A bohatú ponuku spa aktivít, to znamená masáži. Práve pozeráme na jedno z najväčších spa v Maldivách, a ktoré bolo teda teraz novo postavené. Vonkajšia teplota je počas dňa okolo 30 stupňov. A od tej 12. do 3. odporúčame používať silnejšie faktory, pretože ináč by sa nám to mohlo nevyplatiť. Veľmi veľkou výhodou je aj teplota mora. Môžete vydržať aj hodinu šnorchlovať, pretože tá teplota mora je okolo 28 stupňov a naozaj sa tam zohrejete. Cesta na Maldivy trvá okolo 10 hodín, v závislosti od toho, či ideme priamým letom z Bratislavy, alebo prestupujeme. My sme prestupovali v Dubaji a mali sme cirka 2 hodiny na prestup. Pocit z cestovania v lietadle bol veľmi dobrý, pretože všetci klienti v lietadle musia mať rúška. Tým, že lietadla momentálne nie sú úplne plné, ani letiska nie sú plné, tak sme mali z toho celého veľmi dobrý pocit. Keď sme prišli na Maldivy, tak už lúžka vo vonkajších priestoroch povinné nie sú. A keď ideme do vnútorných priestorov, to znamená reštaurácia alebo na recepciu, tak už všetci sú v rúškach. Alebo aj keď si idete do reštaurácie nabrať jedlo, tak vás upozornia, aby ste si dali rúško. Personál rúška nosí a tým, že vlastne aj tieto rezorty momentálne fungujú na maximálne 60-70% obsadenosti, tak vôbec nie je problém s dodržiavaním povinných rozostupov. Skôr je to tak, že na pláži takmer nikoho nestretnete, ak tak niekde v reštaurácii alebo pri bazéne.